Ahojte, dnes vás s nami zoberieme na náš spoločný valentínsky tréning. Áno, toto je naše ideálne rande momentálne. Ukážem vám, ako momentálne vyzerá môj tréning a uvidíme či o pár mesiacov uvidíme nejaké zmeny na mojej postave, lebo teda čo sa týka v sily, tak po mesiaci cvičenia už nejaké zmeny badám. Tak toto bol náš valentínsky tréning. Dajte mi prosím vás vedieť do komentára, či by vás bavil aj takýto content o cvičení, lebo teda momentálne to zaberá veľkú časť nášho týždňa. Snažíme sa chodiť cvičiť 3-krát do týždňa, buď teda spolu, ak sa podarí, ak máme stráženie, ak nie, tak každý sám. Manžel teda ešte aj behá, takže môžeme sa tu navzájom motivovať, prípadne si zdieľať aj nejaké fitness tipy, no dajte mi vedieť, čo si o to myslíte. Mňa to momentálne veľmi baví. Čo sa týka nejakých cieľov, tak moje ciele sú nabrať svaly, spraviť životnú formu a ciele manžela sú tiež teda zhodiť nejaké kilá a cítiť sa dobre vo svojom tele. Tak dajte vedieť, či by vás to bavilo.